lucidné sny a snová pamäť. V tomto dieli sa pozrieme na prvý a zároveň aj kľúčový prvok, ktorý je nutný k úspešnému spusteniu lucidných snov. A tým je snová pamäť. Logicky, ak chceme mať lucidné sny, asi by nebolo na škodu si tie sny aj pamätať, že? Možno patríte k ľuďom, čo si teraz hovoria, že ja sny nemávam a preto si nemám čo pamätať. To je ale omyl, sny má úplne každý. Jediný rozdiel je v tom, že niekto si ich pamätá a niekto má dojem, ako keby prežil bezsennú noc. Prečo si nepamätáme sny, alebo prečo na ne máme len veľmi zahmlené spomienky? Je to dané tým, že vo všeobecnosti väčšinu ľudí sny nezaujímajú a náš mozog funguje tak, že triedi informácie medzi tie, ktoré si chceme vedome pamätať a medzi tie, ktoré nás nezaujímajú. Rozlišuje medzi nimi tak, že vníma váš záujem a zanietenie pre danú vec a rovnako vníma aj to, že vás niečo nezaujíma. Ideálny príklad je škola, sedíte v nej a profesor niečo prednáša, ale vás ten výklad nezaujíma, takže tie informácie putujú do mozgu a mozog ich ukladá, ale vníma váš nezáujem a preto tie spomienky putujú niekde, kde ich už vedomie nikdy nevyhrabe. Ide to takzvané jedným uchom dnu a druhým von. Na druhej strane sú informácie, ktoré doslova so záujmom nasávame. Sú to veci, ktoré vás zaujímajú a toto sú tie momenty, pri ktorých mozog vníma, že aha, toto je asi podstatné, tieto informácie skonsolidujem a vytvorím pre vedomie záložku, podľa ktorej tú informáciu nájde. Presne toto sa deje so snami. Mozog proste vníma nezáujem a preto sny idú niekde, kde ich už nenájdeme, alebo si na ne spomenieme len pri životnej situácii, ktorá sa nápadne podobá na nejaký minulý sen, môžeme označiť ako déjà vu. Je to moment, keď sa vám v živote stane niečo, čo sa vám už dajme tomu snívalo, ale vedome si na to nespomínate. Ale podvedomie si spomenie pri spúšťači, ktorým je daná zhodná situácia. Samozrejme, toto je len jeden z aspektov déjà vu. Takže, ak túžime po lucidných snoch, je na čase naučiť mozog, že nás sny zaujímajú a že tieto informácie má konsolidovať a prepúšťať do nich viac bdelého vedomia a to sa robí prostredníctvom snového denníka. A čo je to ten snový denník? Okamžite po prebudení je nutné, aby ste vynaložili mentálnu snahu o rozpamätanie si na sny z noci. Je možné, že si na nič nespomeniete. V prvotných krokoch je dôležité ukázať nášmu podvedomiu, že tam ten záujem je. Ak si na niečo spomeniete, tak si to samozrejme zapíšete, bez ohľadu na to, či si pamätáte jednu vec alebo celý príbeh. Je nutné zapísať všetko, čo sa vám vybaví. Tým, že si zapíšete každú vec, na ktorú si spomeniete zo snov, si mozog začne uvedomovať, že je to niečo, čo vás zaujíma a začne tvoriť neurálne spojenia, ktoré začnú viac prepájať vedomú myseľ s časťou mozgu, ktorá produkuje sny. Každým dňom si budete pamätať viac a viac, až nakoniec budete schopní prežívať veľmi živé sny a budete schopní si pamätať neuveriteľné detaily. A tým, že sa tie sny stávajú živšie a živšie sa otvárajú aj dvere pre vaše prvé lucidné sny. Aby som nezabudol, vždy si zapisujte sny v prítomnom čase, nikde nepíšte nič v minulom čase, ako napríklad snívalo sa mi, že som bol tam a robil som to a to. Vždy to píšte tak, ako keby ste tam práve boli, napríklad som v práci a vidím, ako okolo mňa letí jednorožec s plameňometom. Prítomný čas je pri zapisovaní podstatný, pretože tým podvedomiu nastavujete parametre, že vy chcete byť v snoch prítomní. Nechcete, aby to bola len spomienka, ale chcete ten sen prežívať v reálnom čase za plného vedomia. To je k snovému denníku asi všetko. Ak máte nejaké otázky, píšte do komentárov a ja sa vám budem snažiť všetko vysvetliť. V budúcom dieli si povieme niečo viac o technikách, ktoré sú priamo zacielené na stimuláciu lucidity v snoch.